Dobrý deň, priatelia dobrej knihy. Dnes tu mám pre vás veľmi zaujímavý román. Myslím, že je to asi jedna z najlepších detektíviek, aké som čítal. Ide o román Šarko od spisovateľa Franka Thilesa. Tento spisovateľ má 50 rokov a začal písať detektívne romány od roku 2003. Najväčší úspech mu priniesol román Izba mŕtvych, ktorý v roku 2007 do filmovej podoby úspešne adaptoval Alfred Lott. Svetovú popularitu mu však priniesol až román Syndrom E, prvý diel triptychu venovaný násiliu. Spoločne s románom Gattaca sú Thilesovým osobnými dejinami násilia. V románoch Franka Thilesa sa spája to najlepšie z tradície frankofónneho detektívneho žánru. Dve výnimočné postavy vyšetrovateľov, komplikovaná Lucie Hebelová a schizofrenik, vyšetrovateľ Franco Sarko, sú stvorení na pátranie po psychopatických vrahoch a odhaľovania tých najzvrátenejších motívov. Frank Šarko a Lucia Hebelová sú v zložitej situácii, ako kedykoľvek predtým. Lucia na súkromnom pozemku vykonala nezákonnú raziu a v sebeobrane zabila podozrivého muža, Juliana Ramireza. Pokiaľ prizná, čo sa stalo, pôjde do väzenia. A to Šarko nemôže dopustiť. Ukazuje sa, že za Ramirezom sa ukrýva upíria sekta, ktorá pácha tie najperverznejšie zverstvá a zámerne šíri neznámu chorobu. Udalosti okolo vyšetrovania sa zaplietajú, slučka sa sťahuje a každú chvíľu môže niekto zistiť, čo Lucia vykonala. Ide o všetko. Tento román ma mimoriadne zaujal, hlavne spôsobom písania a štýlom, ktorý je použitý v samotnom texte. Neviem, či samotný autor bol niekedy policajt alebo vyšetrovateľ, ale v tej knihe sú obsiahnuté také vedomosti, ktoré poznajú len vyšetrovatelia, policajti, ktorí sa zúčastňujú na vyšetrovaní trestných činov alebo sa to učili na policajnej akadémii. Môžem to porovnať, keďže sám mám policajné vzdelanie a pôsobil som v rôznych zložkách ministerstva vnútra 30 rokov. Práve preto ma táto kniha veľmi zaujala, pretože sú v nej použité a opísané jednotlivé postupy, jednotlivé stopy, ich zaisťovanie, ich vyhodnocovanie práve tak, ako by to malo byť použité a vysvetľované v každej detektívke. Celým románom prebiehajú dve dejové línie. Jedna dejová línia je zabitie podozrivého, ktorého Lucia ako priateľka Šarka zabila. A nakoľko si to uvedomia, čo všetko ich čaká, možno aj samotná väzba, hoci ide o podozrivého, skrsne hneď myšlienka zmanipulovať miesto činu, prevziať vyšetrovanie tohto trestného činu a smerovať vyšetrovanie inou cestou ako na seba. Druhá dejová línia sa vinie okolo komplica podozrivého, ktorého zabili, ktorý pácha trestné činy, ohavné trestné činy, neprezradím vám aké, ktoré sú na stope. A ich preplietanie sa týchto obidvoch dejových línií, kedy sa samotný Šarko so svojou priateľkou snažia odvádzať pozornosť od spáchania toho zabitia, ktoré sa podarili Lucii a zároveň patrania po celej organizácii, respektíve po komplicoch podozrivého, ktorý je zabitý. Aké situácie pri tom vznikajú. Máte možnosť sledovať policajti, ktorí šetria samotný prípad, ako pomaly rozuzľujú celý prípad. A aj keď policajti Šarko aj Lucia zmanipulovali miesto činu, podarí sa to tým novým policajtom zistiť? Chceme, aby to zistili? Čo je vlastne morálka a kde sú jej hranice? To je na vás, aby ste na to prišli. Veľmi tento román odporúčam. Je písaný v českom jazyku. Mne osobne to vadí asi tak 5 minút, potom si na to zvyknem. Možno to niekomu vadí. Ale myslím, že za posledných 5-6 rokov asi jeden jediný taký kvalitný detektívny román, ktorý sa mi dostal do rúk a veľmi ma zaujal. A nakoľko toto už je 8. séria s detektívom Šarkom a Luciou, tak si vyhľadám spätne tie vydané knihy a určite ich všetkých prečítam.
Do čítania, priatelia.